Dúfam, že si tento rok už umýla okna. Nie, mám, ešte som na to nemala čas. Zlatino, ako chceš mať poriadok v živote, keď máš špinavé okna? Vždy, keď ich umiem, tak začne pršať. To je zbytočné. No, tak potom nemusíš ani umývať riad, pretože to je tiež zbytočné. Mami, okná nie sú v živote to hlavné. Prepáč, ale ja som takto nevychovala. Ale to je v poriadku. Mňa čisté okná až tak neuspokoja. Čo teda? Vaša dcéra.